Čaute ľudia, tu je Verzim a vítam vás pri novom videu. Dneska tu je so mnou opäť Ejtko, Lagiš a máme tu nového hostia, Jakub. Čaute všetci. Toto najväčší boss. A Mikuláš Černák. náš cieľ je ako vždy Road to Unreal. Zatiaľ máme Gold. Paradle spawns ako vždy. Poďme na to, chlapci! Nezabudnite pozdraviť Buzreverovi. Presne tak. Najlepší kláder toto. Čo mám? Mám pumpu hneď na začiatku hry, to čo je? No na môj dom padali, že 4 ľudia. Chceš sa privajť? 43 white a má jedno úplne môj. Dead u mňa. Jedno! Máš ho? Nice, dobrá, Aďo. Helpa? Maxu. Dead. Nice. Ešte tam jeden. Ešte tu vidím. 47 white. Chcem dostať inú bombu, kamo. Čo je toto za zbraň zas? Pacha, ešte jeden tu je. Hej, vidím ho. Daj mu one tap, Aďo, daj mu one tap. U mňa? Crack, Aďo, pri tebe. Úplný crack. 20? 20? Nice. Tuto, poďte. Poď. Hej, dáma sa! 50? Ty to poráve postav, keď som chcel dať hit. Ja nemám nič prebité. Dead. Není, ja som sa zachránil mám to. Bugujem sa, má jedno. Ok. Dead. Mám opäť god loot, to jak nemohol skápať ten bot. Ešte hore jeden. Ty kokos, to čo mi dal? Ja nemám nič zas prebité, Kubo resuj. Poďme Kubo, nejaký kill dať. No, idem. Čo má ten bot? Nemáte bík, chalani? No. Tu je Kubo korunka, jak chceš. Leti, poď ho. A je tu ešte bacha, chalani! Na domu. Dobre, prebijam a idem. Ten tvoj má 90, to všetko. Bak! Ja som mohol dať úplný klip mu. A to čo je? Zabite mi ho. Bota. Nice, pekne. A ešte henter letí. Tu mám všetko. Bacha, tu je typek, však pod vami. Počkaj, ja ti rýchlo dám. Hodni, rýchlo. Dobre, gidi. Kamo, ja sa neviem do ňo trafiť. Čo bolo? Nad hlavou tu lendí. Tuto chráni. Tu bola celá sklada. Nie, celá sklada. Tu máte niekto 3 metky, berte. Crack. 29, A potom inú pumpu. Ďalší. Dead. Konečne. Poď ku mne. Co? Na mne celá sklada, je. Idem. Čakajú na. Crack. Poď tam išiel, idem tam ja. Ideme, poď. A on je tu sám asi. Hej, je tu sám. Zase nemám prebité, mňa tu nebudeš. Poď. Mám. Crack? Poď, spamuj mo. Mám? Máš ho? Nice. Nemal niečo ten bot? Míňa, dajte si. 30. Kubino, idem. Tam pri tom dome. A tu je naľavo. On mi. 105? Zabijete ho? Kubino, idem. 100? Dík. Som dead. Tu máš, Kubino. Papuj. Dead? Dík. Ale on mi celá sklada 4, no traja, už jeden je dead. Nemáte nejaké náboje? Ale poďte ku mne, ty náboj.
29 vať, jeden má jedno maxo hen tam, na tebu. Revajú ho. Nie, dobre, daj go. Poďte ku mne, dám flowberry. Tripudding, tuto, má jednu. Prosím. Jak mňa niekto vyžral. Fialové kombadárko. Landy nad hlavou. Kde? Kde tam je? 20. Tu mám niekde kill, ale neviem kde. Tu mi skapal niekde sapek. To je jedno. Poďte znižšie airdrop. O tuto. Skapal ten bot. Nemám typov už. Sa priťaľa nemám. Na strome. Vidím? Má jedno. 29, hej. Moje aim. Má to... Ja neviem trafiť, Poj. Ale počkaj, dám toto ešte. Rýchlo, ideme. No tu úplne do vzduchu vyletí. Tu je hore. Landy mu na hlavu. Tu utekol bot. Ja ho idem. Má jedno. Idem ho, ja ešte len nemôžem. Dead vo vzduchu! Ďalší, na mne. Tam letil jeden. Hej, idem tam. Pušujú tu tvajaho, chudáka. A tu letí jeden nad nami hneď. Cháni? To tam môžete, tak prídite. 29? Ja pušnem a vy choďte ku Mišovi. Potrebujem šildy, lebo som asi taký uvarený. 29. Maxo pri tebe. No. Ja som blokol R5. Ten... 29, cháni už tu pri mne tá sklada. Idem ku tebe. Kde Mišo? Som tu. Dole na tebu dostal niečo? Zabijete tu dva, či máme tam aj s Kubom. Kubo ešte jeden kill musí dať. Idem. Jeden mám ešte toho. Aďo, poď ich vypušovať iba. On mi. Nemám prebité nič, počkajte, nemám ako helpa. 60. 260. 100? Dead? Utíka jeden. On mi dvaja. 150? Poďte. Crack, u mňa. Dobre, už má jedno. Dobre, nok. Už som ho zabil. Je dobré. Týpek, ktorý robí na mňa 3 pointy, poďte. Idem. Počkaj, Som nechaj ho dead. tam. Crack, máte na... Tu je, jeden. Miťo, tuto. Počkaj. Poďte. Sa vy ten trafajte jedného. Neviem, kde mám tí RC to. Dobre, nok. Tam. Dobre. To je headshot snipe. Pušťte ich. Tuto, baka, tuto. Ten je dobrý, ten Star Wars. Hej, ten je dobrý. Do zóny 43 dým, ten má jedno. Poďte fajtiť do zóny, chalani. Dead? Do zóny, v zóne taký dobrý tu je, nejaká 4 skin je dobrý. Hej. No teraz tu je tu. Poď na ňo. Nice. Zoberte tie bigy a poďte. Tam sú. Išiel dole teraz. Tu je. Tu je. Mám medu, niekto medu. Nemám. Potrebujem grappler. Yes. Ja. Poďte na 5. Nie, to má bodka, Kubo. Tak dám, počkaj. No. Ty kokos. Poďme ich, nech oni sa restujú, aby sme mali čo najviac killov. Zase tu budeme hrať hodinu.
Netreba Nie, ešte. to pravda. Landy tam vzadu. No skin. Je. 26, 27. 26. Dostal jedno. Dead hlava vo vzduchu. A chrbát ešte. Už nevidím nikoho ako. Chrbát mi dával niekto, alebo neviem. No hej, už ide. Posledný Či? Chrbát nikoho nevidím. Neviem, ale dostal som od niekiaľ hity. Mamutku. Letí. Kde? Tuto. Za nami fakt. Adminov. 32. 24, 50. 28. Ja som vôbec Nokol som ho. rozhratý, ja neviem nič trafiť. Oni sa furt tuto niekde spawnujú. Však on bude niekde tu zakempený. Podľa mňa. Hej, Tuto, fakt, tuto. on tam je. V zóne je to govno. Ja neviem nič 28, trafiť, 28. ja som rozhratý. Ja neviem si nič trafiť, ja mám iba 11 kg ako bot. Ja mám 11. To ale Kubo má 7 ako je. Sláne, kde sa teraz spawne? Ujdeš, za zónu pôjde, ujdeš. Však zadonuje no. Už hovorím, že on je za zónu a... 30. Ja si netrafil ešte jeden naboj vo vzduchu. Ten zóne. Máš to povedať spavať. Ja 27. nič netrafím. 27. A ne, Dead. A tuto ešte je dead. Čiže 40 kg. Ale proste oni sa... už sa nemôžu respawnovať. Poďte hen toho. 39 ding. Teraz ma zaujíma, kde sa... A tu sa niekto healuje. Tu je. Bodko. Labo. Sa tu healuje. Tu je. Na strome! Aj bože. Ja to tak preplieskam. Dead. Sú- No, dobra. Dobrý výnom. To sme mali koľko? 36, 41 kg. Teda čo? Nie, 36. Nie 41. 41. 43. Alebo 40. Alebo no to je to. 43. Platinum jednotka. Legend.